hmotnosti a objemu. Takže pozrite sa, ako to vyzerá v praxi v pomeraní. Ak chceme určiť hustotu pevného telesa, potrebujeme poznať jeho hmotnosť a objem. Ak chceme zistiť objem telesa, môžeme ho ponoriť do vody a odmerať objem vody, ktorý teleso vytlačí. Objem vytlačenej vody sa rovná objemu telesa a meria sa v litroch. Takže prvá vec, čo sme si museli všimnúť, že najprv objem vody bol nejaká hodnota na 0. Hmotná hladina na 0. Potom po ponorení vystúpila na väčšia. Takže my sme si už predtým pri meraní objemu hovorili, že objem každého telesa, keď meriame pomocou buty objemových prostriedkov. Sometimes new, sometimes slow. What I want, I let you know. Secrets of my long ago. What a day, what a beautiful day. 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 Za seba môžem povedať, že si výpočet hustoty od tohto okamihu veľmi dobre pamätám, aj celý postup. Myslím si, že deti oceňujú práve názornosť, veľmi reálne príklady zo života, vedia, na čo to je dobré, že tie vedné disciplíny nie sú odtrhnuté od života. Nebudem zastierať, že som veľmi vyzývala ministerstvo školstva, aby sme urýchlene spustili tento projekt, aby sme ho čím skôr overili v praxi, aby sme riešili hlavne problém zlepšenia kvality výuky a motivácie detí, aby mali z učenia naozaj radosť. Aby sme možno po neviem koľkých 10 ročiach skúšali náplňať ten známy cieľ škola radosťou a aby sme mohli aj doma rodičom tak sem tam povedať, že prosím ťa, čomu na tomto nerozumieš? A názorne vysvetľovať a ukazovať. Generácia nás v tomto smere predbehne a to je ten najlepší odkaz, aký táto výuka môže dať. Pokiaľ ide o možnosť nahradenia chýbajúcich učebníc, dlhodobo digitálne učebnice budú naozaj slúžiť na to, že by sa nemalo stať, že nejaká učebnica chýba niekoľko rokov, ako je to teraz, a nevieme ju do školy dostať. Cez túto digitálnu verziu ju určite do školy dostaneme, ale v súčasnosti nám tento projekt len pomôže nahradiť niektoré učebnice alebo doplniť, nie všetky, pretože nie všetky sú ešte v digitálnej podobe také, ktoré nám chýbajú. Takže tak skoro to nebude. Budúci september určite tento projekt nenahradí všetky chýbajúce učebnice. A môžem sa ja deti spýtať? Ja viem, že teraz vám to spúšťajú na tých prírodných vedách, takúto formu výuky. Ktoré predmety by ste tak radi mali urobené aj s obrázkami alebo s ukážkami? Ktoré predmety by ste privítali takýmto spôsobom? Chemiu. Chemiu? To je dobrý tip, áno. Biológiu. A takto dejepis? No, môže byť aj to. Môže byť. A keď porovnáte takú klasickú učebnicu, ktorej listujete a toto,
Čo je lepšie? Nie, alebo radšej tá klasická učebnica, aby som Nie. vám... Určite nie. Nie. A pamätáte si to dnes, čo sa tu odohralo za tú chvíľu s tou hustotou? No. Tak ako je ten vzorec? Vzorec V. Rovná sa, no? Hmotnosť lomené podiel, no hmotnosť. Lomené čo? Hustota je podiel hmotnosti a objemu. Super. Jednotka všetkým za dnešnú hodinu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. No keď bude už dejepis, tak s láskou prídem. Ja sa na ten najviac teším, lebo deti vnímajú, že to sú nejaké roky, ktoré nemajú so životom nič spoločné, ale to, že my sme tu tých Keltov mali, to má s dnešnou podobou Slovenska veľmi veľa spoločné. Takže čakám tuho na spoločenské vedy. Predovšetkým novú kvalitu vzdelávania. Deti majú prirodzený vzťah, spontánny k novým technológiám a tak, ako to overujeme postupne a potvrdzujú svoje pani riaditeľka, učitelia, tak zrazu ich to zaujalo. Majú záujem takto pracovať, nevyrušujú na hodinách, veľmi rýchlo si pamätajú, čo sa im predostiera na výuke, takže to, čo bude jednoznačným pozitívom takejto výuky je, že tie deti nadobudnú nový, lepší vzťah aj k predmetom, ktoré nie veľmi majú radi. Veď si to pamätáme zo školy, že sme mali predmety, ktoré by sme najradšej nemuseli, ale tá živá výuka, názorný príklad, čo to v realite a v živote znamená, ten možnosť práve interaktívneho prístupu a hlavne viem si živo predstaviť, ako doma budú mať aj ten dobrý pocit a budú rodičom vysvetľovať, že sú o krok vpredu a ja tento generačný posun nesmierne vítam. Ja ďakujem. Ja ďakujem.